No dnes prišiel ten deň na nové rukavice. Môžeme ísť. No to poďme tu na Solnátku. Tankované máme. 4. Ďaká. No dobre, ideme. Aleluja. Jak kde? Však nehodnú, ne? Kde by si chcel ísť? Hej, však ja idem prvý a poďte za mnou. Tak toto je najväčšia sranda, keď normálne, keď zeci ti ukážu, že zaturuješ a potom normálne sa chytá za uši. V pohode. Nadar. Kto je connected? Poď! Ale táto sú normálne... To akože teraz podľa mňa idú z oného. Z tých Jaklovec presne kopec, však to tí motorkári teraz tu, že to má sama Yamaha, bola to, neverím tomu, že to sú normálne... No poď! Otáčaj sa. Ešte raz. Ale bol si až v Jaklovciach? Hej? Či ešte aj ďalej dokonca? Ale táde si šiel? Hej? No to také, bo ja si dajte slabšie. Ako nevyzerajú zle, no. Ale akože to je fajná. Fajne vyzerá. A tiež je taká malá. To má taký oťuchaný výfuk od sklopenia, hej? Aj. To som má... To je pekná. To vyzerá parádne, no. Tam je video úplne, keď som videl von TPR. Toto bude dajaká výročia dajakého. To nie je taká slabá, nie? 500. 100? No však jasné. Však dobre, že si to nevypol, teraz by som to nechcel tu zonďovať. Môžem ísť? Doprava, hej? Ideme. Helcmanovce. Fejkové Hermanovce. Ale tu akože ináč tu je veľmi pekný kraj. Toto tu cesta, akože, že to dojdeme k tomu takému kostolíku, čo hockedy dávam fotku, čo tak na kopci a máš výhľad na tak celú dolinu. No tak akože bývať by som tu ani ja nechcel, ale... Tak môžeme zastaviť aj teraz, keď chceš. A tu kde tak za zakrutou, nech nestojíme na zakrute a... Tu môžeme zastaviť, keď tak. A to si musíš aj rukavice asi dať dole, ne? Bo to... ne? Zapneš? Hej? Ideš na tam, či idem? Poď ty, ja neviem. Ale tá sa aspoň pohni, nech sa tu nemusím teraz šteľovať. Choď, ja ťa obehnem. Mustangy.
Otáčame sa. Toto tu? To tak daj motorku, že si mohli fotku zrobiť, ne? Tu tak okolo cesty najlepšie. Čo? Zatvor, no. No jasné, že ono. Tak zrobím, že by bolo, ne? No tak keď ste tak sa rozhodli, tak môžeme ísť kľudne. No však aspoň uvidíš do čo iné, už budeš vedieť, že čo je kde. Tak akože keď sa chceš voziť, tak určite lepšia cesta, ako to, čo sme teraz išli po nej z Jaklovec sem, není tu. Bo toto je isto horšie, tu máš proste také, že pôjdeš na jednotke, dvojke za kruty, bo ich ani nevytočíš pomaly, takže. No Adam, už si ready konečne. More sa furt chystáš jak do kostela. Čo je? Počuť? Neviem. Tak aspoň, hlavne je, že sa rozumieť. Že jak to počuť, tak to počuť, len... Hej? Tak snad to tak aj zostane. A tu sa dačo stalo, hamuj. Hej, sa takto asi rozsekal. Pohode? Pohode? Tak tam oni nahrnuli, bo podľa mňa sa rozsekal, sa mu vyľal benzín alebo olej. Bacha. Zase zakrutá 180, dobre, že ne? Ty, aké džury! Matko zem! Bacha. Ja som dýli, no. On bacha, vo samý písek tu je. Jaze, kto trúbi? Ne. Jeho. No tak, jak na konci sveta. Takže ideme v Jasove pozrieť to tu? Strom? No dobre. To Jasov je stade chvíľka, možno 5 minút. Plus minus a potom z Jasova do Košic je pol hoďka plus minus. Ja, už by mi vyplo motorku. Môžeme? Ale tak vieš, dakedy sú takí v pohode, že sa ti pozdravia a pohodka a dakedy sú normálne dobre, že po tebe kamene nehádžu akože. Natan, mážim zatúrovať. Akože však tu ich je podľa mňa, že 1000. A 1000 je málo. Podľa mňa, že 20 ich žije v jednom dome. No ako on nevyzerá, že to je taký veľký, ale akože hrubý je riadne. Co kúkni tu, bacha do samé kamene. No. To akože hrubý je, by som povedal, že riadne. No ale akože keď tak, že pozeráš ďalej, to si ho ani dokopy nevšimne, že není taký výrazný tak extra. No tak akože dnes to bolo solidné povozenie, dali sme si jahodnú párkrát, potom sme boli pozrieť v Jaklovciach na tom Yamaha MT Turci, jak sa to volá. No tak sme to dali cez Smolník, Štos, naspäť do Košic. No a Natano ide domov a my tiež. Čo hodíme na diaľnicu a no
Ale jak je krásne teraz. Beautiful, magical, mystical. Čau bratu. No toto je krásne dnes normálne, akože nevidím ani hovno teraz, ale super. Ale je to krásne. Krásne hovno.